Dobrý deň. Tak dneska len také kratšie videjko si dáme, jedno, potom dáme ešte jedno. Čiže dneska dve videjka pustíme do éteru. Takže vážení z okresnej a krajskej prokuratúry, po zverejnení videí, čo sa týka pozemkov, ma navštívil môj bratranec, mojej matky krstný a povedal následovné veci. V roku 2014, keď vybavoval pozemky na spätné vrátenie, kde aj starej matke vrátili pozemky, v roku 2014, opakujem, 2014 podvod stále prebiehal. Trestné oznámenie bolo podané v januári alebo v januári v roku 2024, čiže nie je nič premlčané. Takže povedal následovné, že Mičian sa ho snažil oklamať tým istým spôsobom, ako oklamal Marša, naťahovaním času a prerábaním zmluv na spätné vrátenie pozemkov. No, čiže Maršo prerábal zmluvy 3-krát, Maršov právnik, čo je svedok, a tie zmluvy máme, ktoré boli podoslané na generálnu prokuratúru. Takže kde tretia zmluva skončila v Mičianovej hlave, kde Mičian povedal, už prebehla komasácia, že sa s tým nedá robiť nič. Ale vo veci mojej starej mamky, kde pozemky vrátili, pán Janec povedal Mičianovi, v poriadku, mňa už prerábanie zmluv stalo 500 €, tak si urobte zmluvy podľa seba vy, ako chcete, ja už tie zmluvy platiť nebudem. Tak Mičianovi ozaj nič iné neostávalo, len tie zmluvy urobiť a pozemky vrátiť, aby to vyzeralo dôveryhodne. No ale pričom Cabuk povedal, že ale Kubiščíkovej pozemok nevrátime. Čiže podvod prebiehal do roku 2014, do konca roka 2014 a v žiadnom prípade tento skutok nemôže byť premlčaný. Ale čo robí prokuratúra a polícia? Nechce vypočuť hlavných svedkov celého podvodu, lebo si chráni svoju bandičku. Čo, páni? Legalizujete si zlodejinky, úplatočky, idú, love, penál v obálke, ide čo? No, tak to by bolo asi všetko. Prvému videu ešte príde jedno.